Hneď v úvode Slovnaft Cupu nás čaká atraktívne regionálne derby. V druhom kole súťaže narazíme dnes o 19:30 na treťoligový Spartak Myjava. Zápas odohráme na ihrisku súpera. Vraciame sa tak na štadión, ktorý bol v ročníku 2018-2019 našim domovským. Priamy prenos zo stretnutia vám prinesie klubová ASTV. No hej, z tohto pohľadu to je to paradox, že akurát Myjava, že to takto vyšlo, takže ideme do Myjavy. Dneska sme ich pozerali a ja osobne viem, že to je veľmi skúsené mužstvo, takže je tam veľa hráčov, čo hrávalo dlhé roky lígu, takže nečaká nás tam nič jednoduché. Super, ktorý minulý rok, dá sa povedať, že pred koronou jednoznačne vyhral tretiu lígu, ale nepostúpil. Teraz sú tiež hore, takže určite nás tam nečaká nič jednoduché. Myjavský Spartak odohral v ligovej súťaži 6 stretnutí a k 4 víťazstvám pridali jednu remízu a jednu prehru. Skúsený tréner Ladislav Hudec, ktorý v minulosti sedel aj na lavičke AS Trenčín, má k dispozícii viacerých skúsených fortunaligistov. V bránke je jednotkou Peter Solnička. Oporami sú aj bývalý reprezentant Tomáš Kóňa a bývalí ligisti Marius Charizopoulos, Pavol Farkáš, Štefan Pekár, Ľubomír Ulrich a Dávid Copko. Áno. Som rád, že dneska sme tomu venovali aj dlhšie video, aj dlhší rozbor. By chalani videli, že fakt to nebude to nič jednoduché, takže ktorí nevedeli, akých majú hráčov. Takže som rád, že sme si to takto vysvetlili, ukázali a verím, že sme sa dobre pripravili na nich. Aktuálne tretí tím tretej ligy Región Západ vyradil v prvom kole súťaže po strelách zo značky pokutového kopu TJ družstevník Malá Mača. Úspešnejší z večerného súboja sa v treťom kole stretne s účastníkom štvrtej najvyššej súťaže, tej je družstevník Radimov. Ja už som to neraz povedal, mne sa tento formát ľúbi z pohľadu toho, že ideme niekam na miesta, kde nechodíme často na nejaké nižšie súťaže. Ja som tiež z dediny, takže viem, že pre tých ľudí to je to fajn, je to pre nich sviatok, aj keď teraz smiehajú úplne niečo iné, ale z celkového hľadiska mám rád tieto zápasy, takže len to treba zvládnuť. Samozrejme, keď sa ten zápas nezvládne, ak sa to nezvládlo v Medzeve, tak je problém, ale keď to beriem ako formát Slovnaft Cup, tak si myslím, že je to dobre nastavené. Potrebujeme vyhrať, to je jasné, a teraz je jedno, či to je ja neviem, Slovan, Myjava, alebo je to úplne iný, alebo niekto iný, takže ja osobne to nejak nereším, že to je pohár, proste chceme postúpiť, alebo teda vyhrať a postúpiť a potom pokračovať ďalej, potom bude liga, takže potrebujeme prvé víťazstvo určite.